Čaute všetci, zase som tu ja. Dneska už budem dávať druhé video na môj blog a dneska vám ukážem, ako byť dobrým youtuberom. Takže, poprvé, inšpirujte sa inými videami. Po druhé, pozerajte youtuberov, aké videá tam natáčajú. Po tretie, stačí mi dať iba like alebo no like. Prosím, like. No a ešte sa vráťme k tým veciam. Inšpirujte sa s tými videami. Napríklad Gogo. No, Gogo je tiež dobrý. Napríklad Dano Drevo a tak, ale nenadávajte. Takže po piaté. Nastrihajte si niektoré časti, ktoré sa vám nepodarili. Každý blbec vie, ako sa to má robiť. Po šieste. A potom ešte. Dajte mi like. Čaute.